Ak hľadáš dom, kde budeš mať pokoj, priestor a štýl, tak si ho práve našiel. Vítaj v Mikušovciach, len 5 minút od centra Lučenca. Tento dom má 178 m2 zastávanej plochy, 113 m2 podlahovej plochy a celková rozloha pozemku je 901 m2. Zvonku dizajnové betónové stierky, elektrické hliníkové žalúzie, kompletne oplotený pozemok a terasa ako stvorená na letné večery. Automatické zavlažovanie? Samozrejme, napojené priamo na studňu. Garáž pre dve autá 10x7 metrov. A pozor, máš tu aj letnú kuchyňu a WC. Praktickosť na maximum. Keď vôjdeš dnu, čaká ťa priestranná obývačka spojená s kuchyňou. Všetko je tu robené na mieru. Nábytok, podlahy s plynovým kúrením, hliníkové okná s trojsklom, aj kvalitná izolácia. Máš tu dve izby, spálňu, spojenú s vlastnou kúpeľňou a detskú izbu so stávanou skriňou. Priestrannú kúpeľňu s mramorovou vaňou a práčovňu s technickou miestnosťou. Predstav si letný večer, vôňu grilu a smiech detí v bazéne. Tvoja terasa na to čaká. A na tomto krásnom dvore máš jednoducho absolútny pokoj. Tak čo, budeš ten, čo tu začne nový život? Dohodni si obliadku a zisti, prečo je tento dom taký jedinečný.